Čaute všetci, môj nickname je Angry a v tomto videu sa spolu pozrieme na 7. časť príbehu Robertovej rebélie, tentokrát z pohľadu Oberyna Martella. Dozviete sa teda ďalší pohľad na Robertovú rebéliu a to zo strany Dornu. Musím vás však upozorniť, že ku koncu príbehu sa dostaneme k veľmi nepríjemným udalostiam, ktoré sa ťažko prekladali a nie sú pre slabé povahy. Teraz si uvedomujem, že písať, čítať či rozprávať o takýchto zverstvách je tiež trochu nenormálne a smutné, aj preto sme túto konkrétnu udalosť v seriáli nevideli. Iba sme o nej počuli, a to tiež bez väčších detailov, ak si to dobre pamätám. No ale poďme už na to. Dvakrát sa Targaryeni pokúsili dobiť Dorn silou, dvakrát zlyhali. Iba keď dračí králi prišli s ponukou sobáša, sa moji predkovia zdržali a rozhodli sa pridať ich 7 kráľovstvám. Rod Martell mohol viesť vojnu do konca dní, ale ako sme mohli odolať mieru, ktorý sme mohli vziať do postele? Po storočia železný trón nemal vernejšieho spojenca ako princov Dornu. Keďže Martellovia nikdy nepadli, ponechali sme si svoj titul. Možno práve to k nám pritiahlo Rhaegara Targaryena. Jeho kráľovskí rodičia pre neho nesplodili sestru, aby si ju vzal, takže musel hľadať princeznú inde a bola tu len jediná v západozemí. Aelia z rodu Martell, moja sestra. Nebola tou najkrajšou ženou na svete, ani len v Dorne, ale nezvyčajne pre ženu z našich končín, jej kvet bol beztrňou. Bola milá a bystrá, s láskavým srdcom. Veľmi som ju mal rád. Bál som sa o ňu a po roky som od nej odháňal nevhodných nápadníkov. No ale aj ja som zlyhal, keď prišiel Rhaegar. Bol krásny a kráľovským princom 7 kráľovstiev. A naša matka tvrdo pracovala, aby zabezpečila tento zväzok. Ako by mohla Aelia odmietnuť? Zobrali sa a on vzal Aeliu z jej domova. Od tých, čo ju milovali, od tých, čo by pre ňu zomreli. A zamkol ju vo svojej červenej bašte obklopenú falošnými priateľmi. Dala mu 2 deti, dcéru a syna, pričom každé ju takmer stálo život. Aelia milovala Rhaegara, poslúchala ho a on sa rozhodol uniesť Lyanna Stark. Bledú severskú devu, v ktorej žilách prúdil ľad, tak ako u všetkých jej ľudí. Namiesto toho, aby potrestal svojho neverného syna, král Aerys popravil Starkov, keď prišli žiadať spravodlivosť. Čím započal rebéliu? Viem, že majstri nazvali túto vojnu Robertovou rebéliou, ale to nemení fakt, čím skutočne bola. Vojnou uchvatiteľa. Dorn stál pri korune, lebo keď my zložíme prísahy, dodržíme ich. Nepotrebovali sme vyhrážky od kráľa Aerysa, no on si ich aj tak neodpustil. Zamkol Aeliu a jej deti v červenej bašte, aby zabezpečil našu vernosť. Dokonca aj v jeho šialenstve vedel, že ľud Dornu by nepozdvihol zbrane proti svojej milovanej princezne a že bude bojovať na smrť za ktorúkoľvek stranu, na ktorej stojí. Na trojzubci Dorn stratil 10 000 mužov a 2 princov. Môjho strýka z kráľovskej stráže a Aelinho galantného manžela, princa Rhaegara, ktorý bol príliš pomalý alebo príliš arogantný voči Robertovému vojnovému kladivu. Ako Robertova armáda pochodovala na kráľovo prístavisko, šialený kráľ poslal svoju ženu a deti preč, ale ponechal si moju sestru a jej deti pri sebe. V jeho šialenstve si Aerys myslel, že Dorn zradil jeho syna na trojzubci a bol až priveľmi nadšený privítať jeho jediného priateľa späť vo svojich radoch, Tywina Lannistera. Armáda Lorda Lannistera vyplienila mesto jeho priateľa, zatiaľ čo syn Lorda Tywina zavraždil kráľa, ktorého mal chrániť. To všetko mohlo byť odpustené. Vojna je hrozná a muži sa musia stať hroznými, aby ju viedli. Ale Lannistery vedeli, že pokiaľ bola Aelia a jej deti, Rhaegarovi dedičia nažive, žiadny uchvatiteľ nemôže bezpečne sedieť na tróne. A tak Tywinov pes
Sir Gregor Clegane, známy ako Hora, prinútil Eliu sledovať, ako zavraždil jej dcéru a rozbil hlavu jej malého syna o stenu. Potom s krvou jej detí na rukách Eliu znásilnil a zabil. Keď neskôr Lord Lannister ukázal ich tela Robertovi zabalené v lannisterských plášťoch, bolo mi povedané, že ich červená farba vľúdne zakryla krv pred zrakmi mužov. Targaryeni hovoria o ohni a krvi. Dorne naša krv je ohňom. Keby sa Robert opovážil počas svojej vlády vkročiť do Dornu, prišiel by o nohu. A to jeho ani neviníme za Eliu. Lannistery si myslia, že ich zlato im dáva moc. Lannistery si myslia, že ich hory im dávajú silu. Ale pokiaľ chcú mier, nemôžu si ho získať horami zlata alebo horou ocele. Musia zaň zaplatiť krvou. Ja pevne verím, že sa vám tento príbeh v mojom podaní páčil. Ak áno, nezabudnite ho ohodnotiť palcom hore a odoberať môj YouTube kanál, ak ste tak ešte neurobili, aby ste neprišli o ďalšie časti. Ak chcete pokračovať sledovaním mojich videí, kliknutím na ikonku vľavo sa dostanete do zoznamu príbehov Robertovej rebélie a kliknutím na ikonku vpravo do zoznamu príbehu Aegona Dobyvateľa. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Do počutia. Čaute.